OK, pekne. Videl si ho? Hej. Čo? Jak sa tu vidím, už som na tomto jak súronky dyšia, bomby. Ty kokos, ale pozeraj sa. Vidíš? Poďme sa hodiť. Crazy. A ja kam idem. Nahrávaš už? Čo? Nahrávaš? Hej. Edit. Poďme jazdiť, ale tak nemám čas. Poďme. Kam ideme? Či terminál, alebo... Hoci, môžeme ísť na terminál. Dobre. Fúha, no to... Oh, fuck. Poď. OK. I'm Venom, dobre. Poď full! Poď na max! Si posral, kámo. Oj. Ježiši Kriste, kámo. Full batéria, neťahá to. Wow! Kámo, som skoro Kámo, ja pri tých výličkách vždy tú nohu dávam proste dozadu a nebalansujem. A viac klientov vyzerá, keď si ho proste aj dopredu dávam, ale proste... Ja, potom by som sa... Poďme k tomu terminálu. Ideme k terminálu. Hej. Wow. Yeah. Wow. Okay. Mega dobrý view. Tak pačný view. Počúvaj. Poďme do garáže, doprava. Pod... Kamo, mi to nebrzdí, kamo. Poď. Woo! Hell yeah. OK, pekne. Debil. Bro. Kamo. Čo? To bolo jak close, ty Záber, kámo. Kámo, ja som sa na chvíľku posral, že je po tebe. On ma chcel zraziť a ja som... Kde ideme? Poďme tak. Cez dore. Kámo, normálne som sa zlakol, že ťa zrazí. Kámo, fúha. Čo neurobíš pre video? Ale kámo. Nie, kámo, ja som presal rozmýšľať trošku, že on mne zastavoval. Ale kámo, také pekné piličko mi išlo cez celý... Som videl. No kámo. A kebyže som si ho chcel ešte podržať cez prechodní a... Ká sa budem stojiť živým, kámo. Ukáž, čo Lukáš.
Bliká mi to svetlo ako červené. Hej, červené. Dobre. Poď. Hej. Kámo, keď pôjdeme do Maďarska, ja tam zoberiem polovičku. Počujem na tú brzdu. To vôbec nebrzdí, aha. Launch control, kámo! Kámo, inak ti to asi ten zákon. Poď. Wow! Kámo, terminál to mám teď paličil. Čo? Čo? To musel zaflexiť, že mám stále 5 paliček a sme tu. Dobre, ja mám tiež plnú. Bo. Tylko dać bez, bez. Holy. Počkaj, daj si underglow lights. Ináč, tam ešte som si zobral. Čak som si ich zobral, nezobral som si ovládať. No. Idem. Prečo to svietí? Kámo, inak, oni sa nám sparovali teraz. Nie, počkaj. Hej, teraz sa nám sparovali. No way. Počkaj. V pohode, budeme mať to, čo máš ty. No by som tak fialový, zase celkom clean. Hej, Alebo kámo. biela? Alebo nedáme bielu. Nie, to asi nemôžem povedať. Nie, biela. Nechám takto asi. Kámo, je tam celkom dobre. Kámo, to jedna svieti na tvoje a druhá je na toto. Ty máš na čo? Daj fialové. Vykaj. Holy. Kam ideme teraz? Nejdeme tam, kde sme boli vtedy, tam. To TVD? No asi. Tak poďme. Ideme tam po... Rá! Oh! Holy! Oh! Pamätáš si ten bengen? Take down risk. Pozor! Rá! Trends nerešpektujem. Buzno. Aha! Kamo. Čo? Teraz som dal asi najdlhšie viličko, ako som... Ja sa nepočujem. Som teraz dal asi najdlhšie viličko, ako som kedy dal. Nice. Aj! Jo? Hej? Čo ti?
Ja som ešte nevidel takto. Čo tam bolo? Čo tam bolo? Čo tam bolo? Had tam išiel. Had? Vieš, Had, a ty že, hej, videl som. Je. Tak super, no riečím tam do p***. 10. Do Wow. Wow. Kámo. Pomala trošku ma hodilo. Kámo, ja som zvedol kamaráta, keď som išiel k tebe a že som sa opýtal, že sa s nami nepoje voziť. A No ako je takto nakrivené, vieš ako myslím. hej, Takto, hej. či ešte ju dám viac dozadu moju. Takto, takto. Ty budeš na opačnej strane, ale pičovinku. Čo? Jak sa to volá? Stojan. Hej no. A nie, to skonto. Ako asi mister. Budeme John on Wheels a budeme mať veľa peniazy a budeme testovať kolobežky. Hej. Poď. Kámo. Daily aktivity na kolobežkách. Feel, ale potom ideme na to. A poď. Ide takto. Dobre. Kur- Ide prvý ďal. Oni nás Fiode! zaháňajú! Čo? Policajti! Stoj. Mám nápad. Poďme dobehávať tých kajakov. Stoj! Teta, no! Aj. Poďte. Áno, to je vo videu. Ja sa poserem, že bude crazy. Pane, som sa posral normálne, ty pič. To čo je to čo je? Trošku som zlakol, ale pozri sa. A ja som sa zlakol, kámo. Jak som sa zlakol, ja už som byl na, keď nás zavolali, vieš? Hej, poď.